Tak a teraz natočím trasu, ktorú vybral Brančo Monster Truck. Pre priblíženie, aby sme vedeli, že kade sme išli. 1,8 km po takýchto šutroch. Hej. Stúpanie je priemerne nejakých 20-21%. Čiže toto bolo výber od Branča Urbanistana. Hen tam si ich idem pozrieť. Teb mám zhruba okolo 170-180, miestami na 190. Z tohto miesta to je hore ešte asi 800 metrov a čaká nás zhruba rovnaká cesta. Áno. Toto je autor tejto cesty, tejto skratky, áno. Mňa to napríklad obohatilo. A tu ešte pôjdeme, len aby sme vedeli, že to ešte neskončilo, hej. Cez takéto šutriky. Druhá varianta, samozrejme podstatne horšia. Ahoj. Čau. Aká je táto cesta? Pravda je veľmi brutálna. Pravda sa oplatí radšej to. No táto je v pohode a dlhšia. Ideme hore práve, že... Nadávajú mi, že sme mohli s takouto, ale to zase je o ničom, že? Výborne. Tiež povedal, že je to o ničom. Dobre, díky zatiaľ. Ahoj. No a teoreticky sme mohli ísť po tejto ceste. Krásna, v pohode. Ale zas prečo? Nudná. Prečo? Nudná. Kto by v tom videl nejaký zmysel? No Urban. ja teda nie. Ty si taký chuj. Náhodou.